Takže ja vás zdravím všetkých, čo sa na toto pozeráte. Chcel by som popriať Jagalo Ilu všetko dobré, veľa dobrých vystúpení, veľa krásnych rokov. Bol to krásny začiatok súboru, v ktorom som začínal úplne v tých začiatkoch. Veľmi rád a dobre spomínam na tie časy. Bolo to také nevinné. Tie začiatky puberte boli aj zlé chvíle, ale bolo viac tých pekných. Tie tréningy boli super, veľa srandy, dobrý kolektív. Bolo to výnimočné niečím, lebo je veľa rómskych súborov, ktoré fungujú už dlhé roky, ale my sme boli iní v tom, že sme neboli len súbor, ale boli sme aj kamaráti, rodina, niektorí boli aj partneri. A spomínam na tie časy, že tie tréningy boli akože fakt sila. Pamätám si, že som nevládal veľakrát s dychom, ale vždy to stálo za to, vždy sme sa prekonali, aj keď sme sa dokázali aj pohádať, aj udobriť, aj zasmiať. Bolo to fakt super a spomínam aj na tie vystúpenia. Na niektorých vystúpeniach som bol tak zúfalý, že som nevládal, že som veľakrát aj partnerku, dajme tomu, pustil. To boli také zážitky naozaj, na ktoré sa nezabúda. Takže chcel by som vám popriať všetko dobré a dúfam, že sa budeme stretávať ešte veľa rokov a budeme spolu vychádzať a budeme si užívať aj srandu, aj vystúpenie, aj umenie a všetko dobré. Čaute.